TrapCAD je novinkou na našom trhu. Je to program, ktorý je zameraný len na jednu jedinú konštrukciu, na schodiská. Či už sú to schodiská oceľové alebo drevené. Obrovskou výhodou tohto programu je jednoduchosť ovládania a rýchlosť výstupov. Program je navyše kompletne v českom jazyku, takže to zjednodušuje tvorbu toho schodiska. Vieme, čo klikáme. Po spustení programu si vyberáme typ schodiska, s ktorým chceme pracovať. Dajme napríklad dvojramenné, zmiešanočiare. Po potvrdení sa načíta základná geometria, s ktorou môžeme ďalej pracovať. Program je logicky rozdelený na tri základné časti. V ľavej časti sa nastavujú všetky parametre schodiska, čiže tu sa tvorí schodisko. Potom je to samozrejme pracovná plocha, ktorá je rozdelená na 4 základné karty, konštrukčné pohľady, kde prebieha tvorba, tlač, exporty a 3D pohľad na schodisko. No a ešte sú tam vlastnosti, ktoré upravujú tie vlastnosti, ktoré nie sú v pôdorise zadefinovateľné. Takže schodisko je nastavené po nakliknutí konštrukcie, ktorú chcete upravovať, sa zobrazí to schodisko trošku v inej farbe, takej iritačnej, a tu už môžem samozrejme upravovať, čo potrebujem. Šírka ramena príliš veľká, zmeníme, dáme všetky ramená zmeniť, to takisto trošku môžeme natiahnuť. A pardon, tu máme menej miesta, čiže dáme 2500. Takisto je možné meniť, ak sú tam nejaké rohy, aj zatočenie alebo natočenie uhlov. Čo je dôležité, vždy všetko okamžite vidíte v priestore. Takže po zmene uhla na 45 je okamžite zmenený aj 3D pohľad a všetky výstupy, ktoré už sú v tejto fáze pripravené. Čiže celá tvorba prebieha vlastne tu. Čo sa týka napríklad tej výšky schodiska, tak to je údaj, ktorý v pôdorise zadať samozrejme nevieme, tak ten zadáme cez vlastnosti. Na základe toho sa pripravia stupne. Stupne ako také. S nimi sa dá samozrejme takisto trošku pohrať. Napríklad výstupná čiara sa dá posúvať podľa potreby bližšie alebo ďalej. Podľa toho sa, ako sami vidíte, okamžite mení aj rozmerovo to schodisko. Vycentrujeme to. Takisto sa dá pracovať s stupňami, ako sa majú správať, keď končí to schodisko. Stupne je možné upravovať aj manuálne. Vieme stupne bortiť, čiže robiť z nich zmiešanočiare, a na druhej strane vieme ich aj vyrovnávať. Čiže ak potrebujeme mať viacej priamých stupňov, tak nie je problém to jednoduchým pluskovaním, minuskovaním upraviť podľa potreby. Samozrejme tie zmeny sú dynamické, čiže okamžite ich vidíte, ak to bude vo výkrese vyzerať, a dá sa s tým ďalej samozrejme pracovať. Čo sa týka stupňov, takisto sa tu dá pracovať s rozmermi. Teraz spracovávame tie stupne od štvorky smerom hore. Vycentrujeme. To isté platí pre tú ďalšiu časť zmiešanočiarých stupňov. Všetky samozrejme tieto nastavenia závisia od toho úvodného kroku, aký typ schodiska si vyberiete. Podľa toho sú prístupné jednotlivé nastavenia. Schodica ako taká sa nastavuje samostatne, nastavuje sa spôsob uloženia na podlahe, takisto vo výstupe spôsob ukončenia, a následne je možné tie jednotlivé schodnice upravovať samostatne, čiže vždy je tam ľavá, pravá alebo vnútorná, vonkajšia, a tie je možné upravovať aj manuálne. V prípade, že sa mi nepáči, že tu je to príliš úzke, je možné nastaviť, respektíve takto posunúť tie jednotlivé body, ktoré sú pri jednotlivých stupňoch, a urobiť z toho tvar, aký potrebujem. Tak. Súčasťou TrapCADu je aj modul zábradlia, ktorý samozrejme môžete, nemusíte mať. Ak ho máte, tak viete tvoriť zábradlia. Tie majú znova svoje nastavenia, ktoré sú všeobecného charakteru, čiže určujú sa všeobecné nastavenia zábradlia, či chcem, či nechcem zábradlie, a vnútorné, vonkajšie, či majú mať rovnaký typ. Ten typ zábradlia sa takisto dá nastaviť samostatne. Môže to byť s horizontálnym členením, s vertikálnym členením, s výplňovými plochami, respektíve bez, čisto len nejaké madlá a stojky.
Všetky parametre, dáme priebežné, neviem, 3 prúty, všetky profily, ktoré sú súčasťou toho zábradlia, sa nastavujú z databázy, ktorá je otvorená, čiže ak sa tam náhodou, že niečo nenachádza, tak viem použiť užívateľskú položku, kde si to jednoducho doplním, že nastavíme zábradlia a to je asi tak všetko, čiže všetky časti toho schodiska sú hotové, môžeme si pozrieť, ako to schodisko vyzerá v modeli, čo je ideálna kontrola. No ak je v poriadku, nič nebráni realizovať výstupy. Výstupy sú plne automatické. Tu vy ako užívateľ nenastavujete absolútne nič, akurát v tých vlastnostiach si môžete zvoliť, či chcete spodnú hlavičku na tom výkrese, či to chcete zacentrovať osovo na ten výkres, či to má byť farebne, čo sa tam má zobrazovať a hlavne, čo je tu pre nás dôležité, v akej mierke. Ak je to príliš veľké, že sa to tam nezmestí, treba tú mierku samozrejme zmeniť. Ak mierka, ktorú potrebujem, nie je v zozname, jednoducho ju napíšem a ten trepket si ju prispôsobí. Výkresy sú logicky rozčlenené znova v nejakej stromovej štruktúre, čiže sú tam pôdorys schodiska, jednotlivé stupne, schodnice a samozrejme výkaz. To isté platí pre zábradlia. Pohľad na všetky časti zábradlia, jednotlivé časti po jednotlivých kúskoch a výkaz toho zábradlia. No a súčasťou výkresov je aj pohľad na schodisko v priestore. Výstupy je možné generovať na 3 pripravené typy tlačiarní, čiže ten výstup je možné nastaviť samozrejme pre každú tú súčasť toho projektu zvlášť. Stačí sa len vybrať vlastnosti, kam to má ísť. Vo väčšine prípadov bude určite stačiť tlačenie na A4, prípadne A3, nejaká veľkoformátová tlač, tu myslím, že nejaký význam mať nebude, ale nie je problém, samozrejme, akú tlačáreň nastavíte, taký bude výstup. V karte Export je možné generovať výstupy. Karta Export to je vlastne zobrazenie kompletne schodiska so stupnicami, so zábradlím, ako keby v jednom výkrese. A tie výstupy je možné robiť do AutoCADu cez súbor DXF. V AutoCADe to, čo vidíte, viete ďalej spracovať AutoCADovsky. Prípadne spomeniem ešte zaujímavý výstup export do Advanced stylu, čiže formátu Greytecu. Výstup sa realizuje veľmi jednoducho po výbere, kam to chcem pustiť, si vyberám umiestnenie, názov a nechám si to uložiť. No a samozrejme je ten 3D pohľad, v ktorom sa dajú nastaviť samozrejme takisto nejaké veci. A najzaujímavejšie bude asi priraďovanie materiálov, je tu pripravená databáza nejakých materiálov, takže stačí len vybrať a priradiť. A nastavený pohľad, tak ako vidíme teraz na obrazovke, vieme kedykoľvek uložiť ako obrázkový súbor, JPEG, BMP, GIF alebo TIFF a poslať investorovi, nech si pozrie svoje budúce schodisko v priestore. Akýkoľvek typ schodiska, ktorý už máte raz vytvorený, môžete s jednoduchým spôsobom len načítať so všetkými nastaveniami. No a ak sú tam len nejaké drobné zmeny, čo sa týka rozmerov, tak ich zrealizujeme a máme vlastne urobený nový projekt, ktorý môžeme uložiť pod novým názvom a pripraviť do výroby. Prepojenie, ukážeme si ešte prepojenie s Advanced stylom, čiže ten export, ktorý sme pred chvíľou realizovali z TrepCADu, je možné v Advanced style. Advanced style je oceliársky program, jednoduchým spôsobom načítať. A výsledkom je plnohodnotný model načítaný v Advanced style, kde je ten model možné samozrejme ďalej spracovať. Je to trúbka tak ako odišla z toho TrepCADu, toto je nejaký zase kruháč, toto je nejaký plech, ktorý môže prezentovať drevo samozrejme podľa toho, čo mu nastavíme. Dôležité je, že je tu jednoduchým spôsobom prenesený celý model, ktorý je možné ďalej spracovávať. Predsa len Advanced style trošku viacej možností má na spracovanie takýchto schodisk, takže je to celkom vhodná alternatíva alebo doplnok pre ten Advanced style. Takže TrepCAD je naozaj jednoduchý program, ktorý slúži na tvorbu schodisk, či už sú to schodiska drevené alebo oceľové. Výstupom je jednoduchá a rýchla dokumentácia, výrobná dokumentácia, na základe ktorej je možné to schodisko vyrobiť a na stavbu zmontovať.